Záhadné zmiznutie súrodencov Bemundových. Glenelg je obľúbené prímorské predmestie v Adelaide v južnej Austrálii. Slnečné pláže v meste poskytujú úľavu od mestského ruchu a počas letných mesiacov sem prichádzajú davy ľudí, aby si tu oddýchli. Jeden jasný januárový deň však nebol až taký jasný. Súrodenci Jane 9 rokov, Arna 7 rokov a Grant 4 roky, Bemontovci, nastúpili do autobusu MHD o 10.00, podľa iných zdrojov o 8.45 ráno, na 5-minútovú cestu na pláž. Cestu, ktorú bezpečne absolvovali len deň predtým. Ich matka Nancy strávila dopoludne so svojou priateľkou, zatiaľ čo jej manžel Jim bol v práci. Nancy povedala svojim deťom, aby sa vrátili domov do 14.00 na obed. Trocha ma prekvapuje, že dovolili tak malým deťom ísť samým na MHD, ale možno bola bezpečnejšia doba, kto vie. Keď sa naplánovaný čas naplnil, Nancy predpokladala, že jej deti jednoducho zmeškali autobus. Keď však prišiel ďalší autobus a deti nebolo nikde vidieť, ich matka sa začala obávať. Otec detí, Jim Bemont, sa vrátil z práce o 15.00 a začal prehľadávať pláž. Nič však nenašiel. Čo skoro na to, zavolali políciu. Nasledujúci deň o 19.30 boli deti Bemontovcov oficiálne vyhlásené za nezvestné a rodičia ponúkali odmenu $250. Plážoví hostia, ktorí videli Bemontovcov v osudné ráno, keď zmizli, tvrdili, že deti odišli z pláže okolo 10.15. Ďalší prípad sa stal približne o 45 minút neskôr. Istá staršia žena povedala, že videla Bemontovcov hrať sa v blízkosti postrekovača. Svedkovia na pláži Glenelg v ten deň tiež hovorili o vysokom štihlom mužovi vo veku okolo 30 rokov. Opísali ho ako slnkom opáleného plavca v modrých plavkách Speedo a videli ho, ako v diaľke vedie skupinu detí. Niektorí si spomínajú, že deti sa k cudzincovi správali dosť príjemne, ako by ho poznali. Neskôr deti videli v nedalekej cukrárni približne o 11.45. Tu si kúpili sladkosti a zaplatili za ne bankovkou v hodnote $1. Pre úrady to bola prvá vážna stopa, že niečo nie je v poriadku. Rodičia detí by ich neposlali von s takou sumou peňazí. Niekto sa k nim musel pridať a poskytnúť im túto hotovosť. Posledné pozorovanie sa uskutočnilo vďaka miestnemu poštárovi, ktorý poznal rodinu Bemontovcov. Tvrdil, že deti videl približne o 3. popoludní kráčať po Jetty Road smerom od pláže. Podľa tohto svedka vyzerali súrodenci v dobrej nálade. Mladíci sa dokonca zastavili, aby ich pozdravili. Úrad nepodozrievali poštára, že by ich zavádzal. Napriek tomu boli zmetení neskorým popoludňajším časovým údajom, pretože bol v rozpore s poradím predchádzajúcich pozorovaní. Uvažovali o možnosti, že si poštár zle zapamätal čas svojho pozorovania a že sa v skutočnosti dohralo skôr počas dňa. V každom prípade, po poštárovom nahlásenom stretnutí, stopa detí ochladla. Zmiznutie detí Bemontovcov ohromilo Austráliu a spustilo jedno z najväčších vyšetrovaní nezvestných osôb v histórii krajiny. Utopenie bolo vylúčené, keďže chýbali aj všetky ich veci. Výzva Jima Bemonta bola odvysielaná v celoštátnej televízii. Úrady sledovali všetky stopy, ale nikam neviedli. Na pomoc boli prizvaní dokonca vyšetrovatelia paranormálnych javov. Z Holandska priletel do Austrálie Gerard Croyset, uznávaný holandský parapsychológ a jasnovidec. Jeho návšteva vyvolávala mediálny cirkus. Croyset tvrdil, že jeho šiesty zmysel ho doviedol do skladu, kde boli podľa jeho pochované tela.
Majitelia skladu, ktorí sa najprv zdráhali zúčastniť sa na vyšetrovaní, nakoniec vyzbierali 40 000 dolárov na zbúranie budovy. Začali sa výkopové práce, ale žiadne telá sa nenašli. Približne 2 roky po zmiznutí dostali rodičia Bémontovci sériu záhadných listov, v ktorých sa tvrdilo, že deti sú v zajatí. Anonymný autor tvrdil, že deti vráti v určenom čase a na určenom mieste. Bémontovci sa v extáze vybrali vám vopred dohodnuté miesto, no nikoho tam nenašli. Krátko na to prišiel druhý list, v ktorom sa uvádzalo, že autor zadržal deti, pretože bol prítomný tajný detektív a teraz ich ponechá navždy. O 25 rokov neskôr sa na základe forenznej analýzy dospelo k záveru, že listy boli podvod. Začiatkom roka 2018 zaviedol políciu tip na nedaleký pozemok bývalej továrne Newcastle na predmestí North Plumpton, Adelaide, kde sa opäť plánovalo kopanie. Majiteľ továrne, Harry Phipps, zomrel v roku 2004, ale prvýkrát bol v prípade vyšetrovaný ako možný podozrivý v roku 2007. Potom ako sa na políciu obrátili dvaja bratia z Adelaide s príbehom o Phippsovi, ktorý ich požiadal, aby vykopali veľkú jamu v čase zmiznutia Bémontovcov, sa začalo vážne uvažovať o jeho účasti. Kosti detí sa však nenašli. Jeden svedok sa taktiež v roku 2018 ozval, že zbadal tvár, ktorá nápadne pripomínala Jane, v jednej detskej relácii. Prebiehalo nejaké vyšetrovanie a všetci v publiku v štúdiu boli zapísaní, okrem toho jedného dievčaťa. Hovorí 60-ročný detektív a autor bestsellerov Scott Russell Hill, ktorý sa v detstve hrával s Beamontovými deťmi. Štúdio 10 jej chcelo poslať cenu, ale uviedla falošné meno a adresu. Je zaujímavé, že 6 ľudí, ktorí Jane Beamontovú dobre poznali, vrátane jej matky, bolo o rok neskôr presvedčených, že to bola ona. Hoci šanca sa zdá byť malá, úrady v Adelaide dúfajú, že nové typy im môžu odhaliť osud Beamontových detí. Každému, kto by mal informácie, ktoré by mohli prípad rozlúsknuť, sa ponúka odmena 1 milión dolárov. Scott ale stále verí, že Phipps, majiteľ továrne, v ktorej boli vykonávané pick-upové práce, je zainteresovaný. Môj otec, ktorý veľmi dobre poznal celú rodinu Bémontovcov, si skracoval cestu, aby sa vyhol premávke na deň Austrálie. Keď o 13.30 videl deti stáť na rohu ulic Augusta a Darhem v Glenelgu, hovorí Scott. Boli tam s tromi ďalšími. Cudzincom s chudou tvárou, blondínom, ktorého poznal v jednej z miestnych dostihových stajení s vlasmi po plecia, a ženou v stredných rokoch v bledomodrých vzorovaných šatách. Otec bol prekvapený, že boli s inou ženou, nie s ich matkou Nancy. Vtedy to nahlásil detektívom, ale bolo toľko pozorovaní, že nie všetky boli sledované. Otec do smrti v máji 1982 prisahal, že to boli Bémontovci, ktorí ich videl. Scotta odvtedy oslovil niekoľko ďalších ľudí, ktorí potvrdili otcovú výpoveď očitého svedka až po charakteristický vzor na bodomodrých šatách neznámej ženy. Má to zmysel, hovorí. Jedna žena mi povedala, že jej matka videla deti s tými istými ľuďmi pri rotunde v rezervácii Cully. Tá leží v priamej línii k Augusta Street. A na Augusta Street žil Harry Phipps. Určite to spolu súvisí. Scott hovorí, že po neúspešnom vykopávaní v továrne nádej na vyriešenie prípadu ochabla. Zmiznutie detí z Bémontu sa často pripisuje tomu, že rodičia začali svoje deti držať doma. Austrálski rodičia zrazu zistili, že ani zodpovedné deti sa nevyhnú všetkým neduhom sveta. Dobrovoľníci pomáhali polícii prečesávať celú pláž Glenelg. Po viac ako 50 rokoch však zostáva otázka otvorená. Čo sa stalo s tromi deťmi z Bémontu v ten horúci letný deň na pláži?
prečo sa už nikdy nevrátili. Prípad zostáva aj napriek ťažkostiam však stále otvorený. O svoje teórie sa môžete podeliť dole v komentároch. Bohužiaľ rodičia a deti sa to už nikdy nedozvedia. Ich otec zomrel 9. apríla 2018 vo veku úctyhodných 97 rokov a ich matka v roku 2019 16. novembra vo veku 92 rokov.